Identita únosu máme. Je odhalená. Major Gordon je vyslúžil, že nestrhlásil pokoj. Stoj! Vyjednávanie preberá vojenské spravodajstvo. Absolutnú dôveru vymieniam iba za absolútny výsledok. Ale toto nie je úplne štandardný zásah. Mám tam poslať 2 dni nevyspatého človeka. A navyše to má osobné. Nový napínavý seriál televízie JOJ. Oko zelená. Ultimátum. V sobotu o 20:35 na JOJKE.